Aj na druhý sviatok vianočný pokračuje pravá zimná zábava. Na cisárskom dvore sa napečie niečo dobré. Rohlíčky musí byť dnes obzvlášť dobre vypečené. Na výlete so svojráznymi oteckami nás baví svet. Tady orel, Dášenka jde celou dobu v bačkúrkach, cepínám. Hravé dobrodružstvo pokračuje aj pri hľadaní vhodného ženícha. Haló, pane, ste ženatej. A na svahu sa rozohrá aj romantický trojuholník. Keď tam potká nejakýho chlapa. Zasnežený a veselý druhý sviatok vianočný. Hravé Vianoce na Jojke.